MSN alebo BBC? Takýmito skratkami začínam toto video, ktoré bude tentokrát o dokonalej súhre v ofenzíve. Ktorá z týchto trojíc bola podľa vás úspešnejšia? Vsadíte na Messiho, Suárez Neymara alebo na Benzemu, Bejla a Cristiana Ronalda? Píšte do komentárov. Skvelé zohraný útok bol aj kedysi veľmi dôležitý, no v minulosti nájdeme skôr ofenzívne dvojice než trojice. Veď si len spomeňme na dvojicu Grafite Džeko, ktorá spoločne strelila 72 gólov, a vystrelal Wolfsburgu Bundesligový titul. A čo Bergkamp a Anri, či Cole a York? Tí písali taktiež krásne príbehy. Futbal sa ale zmenil a v súčasnosti je to skôr už o ofenzívnych trojiciach, ktorých súhra v útoku je kľúčová. Aké sú alebo boli najlepšie ofenzívne partnerstva vo futbale? Či už trojčlenné alebo dvoj? Práve o tom bude dnešné video. Pohodlne sa usadte, moje meno je Vilko a vítam ťa na kanáli Fotbal Netradične TV. Nezabúdajte, že všetky naše podcasty vychádzajú na novom kanáli a že v ponuke je stále aj náš merch a tiež uzavrená skupina pre nadšencov Football menežera. Poďme už ale na tie najlepšie ofenzívne partnerstva vo futbale. Začíname desiatým miestom. Desiaté miesto Sadio Mane, Roberto Firmino a Mohamed Salah. Túto trojicu som tu priznám sa pôvodne nemal, ale nakoniec mi napadlo, Vilko čo to robíš, vek oni sú skvelí a je to skutočne tak. Táto trojka nastupuje spoločne v Liverpoole od roku 2017, teda od doby, kedy sa do týmu pripojil Mohamed Salah. Za tie roky vrátili na Enfield futbalový jelán a ich zásluhou dnes označujeme tým od rieky Mercy slovným spojením najlepší tým na svete. Počas takmer troch rokov spoločného hrania boli účastníkmi dvoch finále Ligi majstrov, raz toho bol aj celkový triumf. V sezóne 18-19 naháňali Manchester City až k 100-bodovej méte, no vytúžený titul do Liverpoolu nevrátili. V tomto ročníku je Liverpool skutočne blízko, no ako to celé dopadne je zatiaľ otázne. No triumf v Premier League pre Liverpool je len otázkou času. Dlžím vám aj čísla. V sezóne 17-18 trvila táto trojica dohromady 91 gólov a čo sa presných zásahov týka, stala s tou najviac úspešnou na svete. V sezóne 18-19 toho bolo 69 gólov, aktuálne sa nachádzajú na čísle 45 a ich celkový podiel na všetkých góloch Liverpoolu je menší, čo je pre tento klub možno aj dobrá správa. Táto ofenzívna trojka je bez pochyby výnimočná. Pokračujeme pri Liverpoole. 9. miesto Kevin Keegan a John Tošek Ofenzívne duo Liverpoolu hrávalo na špici útoku spoločne medzi rokmi 71 a 77. Išlo o kombináciu útočníkov nízky a veľký. Znie to vtipne, ale podobné kombinácie boli úplne bežné. Target a menší mrčnejší útočník, či kreatívne a gólovi sú typické dvojice len málo kedy žiarila iná kombinácia. Medzi týmito rokmi vyhrala táto dvojica pre Liverpool tri ligové tituly, dva triumfy v pohári UEFA a taktiež predchodcu Ligi majstrov. Veľmi blízko bol aj zisk treblu, no vo finále FA Cupu bol proti Manchester United. Spoločne táto dvojica nahrala 532 zápasov a strila 189 gólov. U 8. miesto Emilio Butragueño a Hugo Sanchez pred érou Galacticos, ktorú definovali hráči ako Ronaldo, Raúl, Zidane či Beckham, mal Real Madrid dvojicu Hugo Sánchez a Emilio Butragueño, ktorá spolu hrávala medzi rokmi 1985 až 92. Dohromady odohrali títo hráči medzi týmito rokmi 597 zápasov a strelili 331 gólov. Toto obdobie Realu Madrid nebolo spojené s európskou dominanciou, no 5 titulov v rade v La Ligue určite viac ako len poteší. Čo sa týka samotných hráčov, tak Sanchez bol určite tým viac gólovejším. V sezóne 86-87 dal v La Ligue 34 gólov. V sezóne 89-90 dokonca atakoval Mejtu 40 presných zásahov. Butra Guenio sa pre zmenu cez 20 ani raz nedostal, no aj napriek tomu dokázali spoločne streliť zaujímavý počet gólov. 7. miesto Ian Rush a Sir Kenny Dalglish Po úspešnom vystupovaní dvojice Kigen a Tošak prišla na Liverpoolskú scénu ešte lepšia ofenzívna dvojica. Ian Rush a Kenny Dalglish Dohromady odhrala táto dvojica 665 zápasov, no a na ich konto sa pripísalo rovných 300 presných zásahov. Táto dvojica spoločne oslavovala 4 tituly v anglickej najvyššej súťaži, k čomu pridali takýž aj 2 tituly v súťaži, ktorá predchádzala Ligu majstrov. Táto dvojica vystrelala Liverpoolu aj také mini treble, keď na Anfield priniesla ligový titul, ligu majstrov a tiež ligový pohár. Byť to FA Cup, na tento úspech by sa pozeralo ešte krajšie. Výbornú gólovú sezonu zažilo toto dúo napríklad v rokoch 82-83, kedy dali dohromady 48 gólov. Ťahuňom útoku bol určite práve Raš, ktorý to sypal parádne, vedie jeho 32 ligových gólov zo sezóny 83-84 zbudzuje rešpekt dodnes. 6. miesto, Thierry Henry a Dennis Bergkamp. Dvojica, ktorá priniesla Arsenalu a Arzenovi Wengerovi tie najkrajšie chvíle v novodobej histórii kanonierov. Spoločne odohrali medzi rokmi 1999 až 2006 610 zápasov a strelili 260 gólov. A hoci francúzsky futbalista strelil drvivú väčšinu z nich, práve Berkham bol tým hráčom, ktorý francúzskému kanonírovi s najlepšou placírkou na svete umožnil žiariť naplno. Ak by nebolo Berkhampa, možno by nikdy neexistoval ani Anri. Veď viete, ako to myslím, trošku s nadzáckou. Bergkamp vytváral Anrimu priestor a stal sa z neho hráč, ktorý skôr vytváral góly ako dával. No a Anri pálil neskutočne. Jednoducho obaja našli svoju pozíciu. Anri na začiatkoch svojej kariéry hrával na krídle a tomu veru nikdy nesedelo. No a Berkam sa v Arzenále nikdy nedostal cez hranicu 20 gólov. A hoci sa Holangen číslami nikdy nedostal na úroveň Anriho, bol tým mužom, ktorý robil útok výnimočným. Vrcholom celého Arsenalu aj tejto dvojice bola pamätná sezóna bez jedinej prehry v Premier League. Andy je do dnešného dňa najlepším strelcom histórie Arsenalu, no meno Bergkamp bude vždy kryť chrbát. 5. miesto Andy Cole a Dwight York. Jedna z najviac ikonických futbolových dvojíc celej futbalovej histórie. Dvojica útočníkov prežila výnimočné chvíle v drese Manchester United, s ktorým počas rokov 1998 až 2002 získala mimo iného legendárne treble. Dvojica futbalistov tmavej pleti vytvorila jedno z najviac obávaných útokov na svete. Skvelá súhra na ihrisku bola doplnená aj fantastickým vzťahom mimo neho. Jednoducho to medzi týmito borcami klaplo dokonale. Táto dvojka odhrala dohromady 285 zápasov a strelila 129 gólov. Ich súhra doviedla Manchester United na samý vrchol futbolového sveta. V spomínanej sezóne 98-99 strelili spolu vo všetkých súťažiach 53 gólov. Dorovnať ich dokázalo len duo Morientes a Ralvo González. Na prelome tisíc ročí to bolo 46 gólov a opäť miesto medzi elitou. Legendárna deviatka 19 devetnáctkou naháňa brankárom strach dodnes. Podobnú dvojicu s tak dokonalou súhrou vo svete veru nenájdeme. 4. miesto Alfredo Di Stefano a Ferenc Puškás Len ťažko by sme v histórii Realu Madrid hľadali lepších futbalistov. Áno, Cristiano Ronaldo. Ale ďalej? Zrejme táto dvojica, ktorá medzi rokmi 58 a 64 odrhala spoločne v drese Los Blancos 433 zápasov a skórovala neuveriteľných 360 gólov. Rekordnou bola sezóna 60-61, v ktorej táto dvojica strila neuveriteľných 74 presných zásahov. Spoločne dokázali vyhrať taktiež dvakrát predchodcu Ligy majstrov, no tiež 4x najvyššiu španielskú súťaž. Škoda len, že sa Puškás pridal k Reálu Madrid až vo veku 31 rokov, pretože táto dvojica by toho spoločne dokázala oveľa viac, i keď popravde Di Stefano spoločne s Reálom Madrid válil aj pred príchodom Puškása, no tá dominancia bielho baletu by bola s maďarským futbalistom ešte väčšia. Obaja hráči si zaslúžia obrovský obdiv, pretože to, čo vystrajali na ihrisku, bolo neuveriteľné. Silným momentom bolo, keď v poslednom zápase La Liga mali obaja na svojom konte rovnaký počet gólov a v tabuľke strelcov zdieľali prvé miesto. Puška zval na kopačke jasný gól, no miesto toho ešte prihrával Di Stefanovi. Nádhera. Tretie miesto, Karim Benzema, Gerrit Bale a Cristiano Ronaldo. Táto futbalová trojica spolu strávila v Reále Madrid krásnych 6 rokov. Čo z toho bolo? No napríklad 4 triumfy v Líge majstrov a taktiež nezabudnutelný hetrik v tejto súťaži. Najvýraznejšou postavou tejto trojice bol jednoznačne Cristiano Ronaldo. Ten počas tohto obdobia vyhral až 4 krát zlatú loptu. Jeho dvorným asistentom bol Karim Benzema, ktorý pomáhal CR7 žiariť naplno. Veď ako typický rotový útočník strelil počas týchto 6 rokov v La Liga len raz viac ako 20 gólov. Gerrard bol skvelým doplnkom, no častokrát sa zranil a tieň Ronalda bol možno až priveľký. Aj napriek tomu bola táto trojica odstrašujúca a v prime ani netak Ronalda, ale Bejla naháňala ešte väčší strach. Ronaldo má Prime stále. Trofeje, ktoré spoločne vyhrali sú dôkazom. Avšak nezabúdam ani na individuálne štatistiky. V sezóne 13-14 išlo o najlepšie trio na svete s počtom gólov 97. Ronaldo dal neuveriteľných 51. Ešte okolo viac dali v sezóne 15-16, no to už vo svete válila trojka Messi, Suárez, Neymar a bolo z toho len druhé miesto. So 74 gólmi registrujeme BBC aj v rokoch 17-18, no napríklad rok predtým bola spoločne úspešnejšia trojka Ronaldo Morata Benzema ako Benzema Bale a Ronaldo. A to je to, o čom som rozprával. Ten Bale. Druhé miesto, George Best, Dennis Lowe a Sir Bobby Charlton. Manchester United má v tomto zozname aj druhé zastúpenie, ktoré je ešte legendárnejšie ako dvojica Cole a York. Holy Trinity je v mojich očiach dokonalejším zoskupením ako BBC. Dennis Lowe, George Best a Bobby Charlton. Sice nemá žiadnu modernú skratku, ako tomu je v prípade MSN či BBC, no miesto toho dostala pomenovanie Holy Trinity, alebo ak chce, ke, tak Svetá Trojica. Tá začala spoločne nastupovať od roku 1963, teda od doby, kedy sa v a presadil George Best. Svetá Trojka hrávala spoločne až do roku 1973. Legendárne trio spolu vyhralo dva tituly v anglickej najvyššej súťaži, a tiež spoločne zdvihli nad hlavu ako prvý anglický klub Európsky pohár, alebo ak chcete, Ligu majstrov. Zaujímavosťou je, že počas ich spoločného účinkovania získal každý jeden člen tejto ofenzívnej trojice zlatú loptu: Denis Lowe v roku 1964, Bobby Charlton v roku 1966 a Georgy Best o ďalšie dva roky neskôr. V skutku výnimočné. Všetci traja sa nezmazateľným písmom zapísali do histórie klubu. Bobby Charlton bol dlho najlepším stelcom celej histórie až kým ho neprekonal Wayne Rooney a taktiež mal na svojom konte najviac odhraných zápasov za Červených Diablov, tento rekord neskôr zlomil Ryan Giggs. Dennis Lowe je tretím najlepším strelcom klubu, George Best piatým. Nie je divu, že pred Old Trafford nájdeme sochu týchto troch legendárnych futbalistov, ktorí patia do dnešného dňa k najväčším osobám klubu. Prvé miesto Lionel Messi, Luis Suárez a Neymar. Trojica MSN hrávala spoločne medzi rokmi 2014 až 2017. Táto éra odštartovala príchodom Luisa Suareza z Liverpoolu a skončila odchodom Neymara za rekordnú čiastku do PSG. Najgavejšou hviezdou bol samozrejme Lionel Messi, no Neymar a Suárez boli v tesnom závese, hoci Messi ho nikdy samozrejme netromfli. V svetovom meradle však boli medzi elitou. A hoci na trojicu BBC úspechmi nedosiahli individuálnych ako celogradím na vyššie miesto. No a k tým úspechom dva triumfy v lige a jeden v lige majstrov. Za tri roky nie je tak zlé, čo sa individuálny štatistik týka, tak v sezóne 14-15 dalo toto trio 122 gólov, o rok neskôr z toho bol totožný počet, no a v ich poslednej sezóne dali dohromady 111 gólov. Suma sumárov 355 gólov za 3 sezóny. A teraz si povedz, či je toto číslo z tejto planéty. Ako som už vravel, úspech mi sa táto trojica rovnať s tou z Madridu nemôže, no individuálne bola ako celok určite lepšia. Dôležitým bodom je aj to, že dvojčka Suárez Messi je úspešná do dnešného dňa. V sezóne 17-18 boli najproduktívnejším dúom na svete, no a ak si myslíte, že ročník 18-19 bol odlišný, tak ste na veľkom omile. Táto dvojica bola opäť najlepšou na svete. Takže áno, prvé miesto nie je len o trojici, ale šťastie zahrňuje aj samotnú dvojicu Messi Suárez. Ja je aj podľa vás trojica MSN -tou najlepšou v histórii futbalu? Napíšte mi váš názor do komentára. Pevne verím, že sa vám dnešné video páčilo. Hoďte na neho like a vidíme sa opäť. Zdraví vás Vilko. Nazdar.